Veta, ktorú v slovenskom stavebníctve počúvame denne. Rád by som ti tú faktúru zaplatil, ale vieš, mne ešte neprišli peniaze od investora. Znie to logicky? Možno, ale z právneho hľadiska je to úplný nezmysel. Váš zmluvný vzťah je predsa s vašim odoberateľom, nie s jeho investorom. To, že niekto tretí mešká s platbou, je podnikateľské riziko vášho dlžníka. Vy ste svoju prácu odovzdali. Vy si svoje peniaze zaslúžite. Ak vám niekto argumentuje, tak v skutočnosti hovorí: tvoj cashflow ma nezaujíma, ty financuj môj biznis zadarmo, ale nerobte to. V takých prípadoch funguje jasný audit vymožiteľnosti a trvanie na zmluvných podmienkach. Keď máte v šuflíku faktúry, pri ktorých počúvate rozprávky, tak mi napíšte do komentárov alebo do správy. Pozrieme sa na to, ako čím skôr dostať tieto peniaze späť ku vám.